Nachádzame sa v Nitre, kde práve XXX Lutz otvára svoju novú predajňu a budem sa rozprávať s generálnym riaditeľom pre Slovensko aj Česko Michalom Karcolom. Michal, dobrý deň, ahoj, vítaj. Ahoj Mario, zdravím ťa. My si budeme týkať, pretože sa poznáme zo strednej školy, kam sme spolu chodili a niečo sme zažili, aspoň na chodbách. Áno. Aspoň na chodbách. A teraz spolu zažívame cestu červeným autom s červenou stoličkou na streche. Prosím ťa, čo sa to deje? Prečo máte červenú stoličku na streche auta? Prečo je na streche tá červená stolička? No pretože my sa sťahujeme budem to nazvať ako zo starej predajne do novej predajne, ktorú sme z centra mesta, dá sa povedať, z nákupného centra premiestnili do tak krásneho priestoru, ako je na Pasienkoch. A postavili sme túto nádheru, ktorú aktuálne vidíme za sebou, pretože už sme od nej trošku ďalej. No a áno, máme nový obchodný dom XXX Lutz v Nitre. Okrem toho, že je nový, tak aj väčší, alebo ste len naozaj presťahovali jednak jednej to, čo bolo v starých priestoroch? Vieš čo, je väčší. Tento obchodný dom je o 50% väčší, ako bol ten pôvodný. Predsa len máme plochu 8200 m2. To není málo. No a teda sme v Nitre, čiže nitriansky zákazník, alebo možno aj širší región. Pravdepodobne zasahujete aj Prievidzu, odkiaľ obaja pochádzame. Áno. Tak čo chce lokálny, regionálny zákazník? Tu sme hlavne odsledovali, že naozaj náš zákazník v Nitre požaduje, chce mať kvalitný značkový sortiment, ktorý sme zaviedli naozaj v širšej ponuke a aj naozaj nachádza sa na každom modele. Čiže toto je výber toho najlepšieho z najlepšieho? Dá sa povedať, že áno. Samozrejme, úplne ten high level sa v Nitre nenachádza, ale je tady lepší sortiment, než napríklad vidieť v menších predajniach. Dnešný zákazník nejako reflektuje aj v prípade zariadovania domácnosti na možno zdravý životný štýl, narastajúcu popularitu wellness a podobne, čo zo zahraničia prichádza už aj na Slovensko, ale predsa len sú to voľnočasové aktivity. V domácnosti sa správame tiež, že by bolo nejako vidieť, že to prispôsobujeme životnému štýlu? Prispôsobujeme to aj my v rámci našeho sortimentu a vidíš to práve, že aj na predaji určitého sortimentu, ktorý sme napríklad pred pár rokmi nepredávali, respektíve takto bol v ponuke, ale veľmi sa nepredáva, za to dneska to vidíš viac sa predávajú recyklovateľné zboží, predsa prispôsobujeme tomu aj náš obalový materiál, redukujeme hodne plast. Plast je u nás naozaj zastúpený minimálny, používame papierový obal, recyklovaný obal. Proste prispôsobujeme sa tomu životnému prostrediu, predsa len sme veľká spoločnosť a chceme aj chrániť našu prírodu pre budúce generácie. Čítal som si aj tlačovú správu k novej predajni alebo novým predajniam, ktoré otvárate možno podľa nejakého nového design manuálu alebo prístupu. Ona sama sa snaží byť udržateľná, tá predajňa, ale nepamätám si tie čísla. Tu v Nitre to znamená čo? Tá sebestačnosť alebo vôbec udržateľnosť predajne ako takej? Určite, že máme vystavané práve že solárne panely, aby sme získavali energiu, ktorú premeníme na elektrickú energiu zo slnečného žiarenia. Ďalšia vec, čo sa týka odpadových vod alebo respektíve zrážkovej vody, tak nachádzame sa v oblasti, aké sa nachádzame, tak aby nedošlo k nejakým povodňam alebo poškodeniu budovy, tak máme samotokový systém. Samozrejme, keď začne viac pršať, tak tá voda postupne vlastne odteká pomocou kanálového systému, ktorý je tam vlastne zabezpečený. Ja som si pozeral aj čítal s tebou rozhovory a ty sám sa snažíš byť taký viac zapojený do diania v tejto firme, dokonca toto nie je tvoja jediná pozícia a už si chodil aj na montáže kuchyň, liniek a vôbec akože priamo k zákazníkovi, ku koncu, k tej odovzdávke, kde končí váš produkt. Ani nie, prečo to robíš, ale čo si tam všimol? Pozri, ja túto firmu beriem ako keby bola moja vlastná. Aha. Ja som v spoločnosti 4 roky. Začínal som to ako predajca. Veľa som aj navnímal, čo funguje na predaji. Prešiel som si naozaj rôznymi oddeleniami a viem, kde nás páli päta, keď to tak ako nazvem. A samozrejme ten koncový zákazník a vnímanie zákazníka je ako pre každú spoločnosť aj pre nás veľmi dôležité. A kuchyne sú moja srdcovka, tým, že veľmi rád varím a mám je veľmi rád. A samozrejme tá kuchyňa je srdcom domova. A tam to celé začína. Pokiaľ nedopadne dobrá kuchyňa, tak zákazník sa k nám nevráti. A samozrejme tými návštevami u koncového zákazníka zistím automaticky feedback, jak prebiehal predaj. Či prebiehlo všetko v poriadku, či boli dodržané všetky termíny. Či bolo dodržané to, čo sa slúbilo, tak aj proste klaplo. Spomínam sa na svoju úplne prvú návštevu a tá dopadla nejak.
Nebolo všetko úplne najpozitívnejšie, ale teraz keď si zoberiem so stupom času skoro po 2 rokoch, tie posledné návštevy dopadajú veľmi pozitívne. Ale ja to hlavne vidím na hodnotení MPS, čo je doporučenie zákazníka, a CSAT, čo je spokojnosť zákazníka. Tam je jasne vidieť, že naozaj sa zlepšujeme a posúvame dopredu. A bolo to aj tým, že sme vlastne na základe toho hodnotenia toho zákazníka prispôsobili naše štandardy, posúvili sme ich vyššie a to ide práve už od komunikácie s tým zákazníkom od prvého kontaktu, keď už mu ideme montovať tú kuchyňu potom. Ja osobne chodím aj na ten montáž, aby som bol presvedčený o tom, že áno, robíme to správne. A chodím spoločne s vedúcim, ktorý má na zodpovednosť logistiku a servisné centra v rámci Československa. A navštevujeme vlastne od Plzne až po Košice montáže. Takže áno, chodievame, mňa to veľmi zaujíma, pretože zároveň ma aj zaujíma to, jak nás ten zákazník vníma. Mám to hlavne z prvej ruky. A samozrejme musím byť pripravený na to, že môže prísť aj negatívna spätná vazba, aj prišla. Aj to sa stáva, respektíve stávalo sa, dneska je to samozrejme už minimálne. Trvalo to nejakú dobu a vedeli sme, že v tom máme problém, ale teraz je to na dobrej ceste. Ale to je obrovský komplex, ale ty mám pocit, že si s ním dokážeš poradiť, alebo máš istú výhodu, lebo si tým všetkým prešiel, že na viacerých oddeleniach v rámci firmy si pracoval, môžeš tak z rýchlika vymenovať, čo všetko si v Luce robil predtým, ako si bol generálnym riaditeľom. Začínal som ako predajca v Nemecku. Tam bol vlastne moja prvá pozícia, bola Junkes Wohnen, čo vlastne mládežnícke bývanie pre mladých, takové oddelenie tam je. No a prešiel som si, dá sa povedať, všetkými oddeleniami. Tam som začal, pokračoval som na malom nábytku, obývačky, spálne. Kuchyne som mal viac menej okrajové, úplne som ich neplánoval, ale blokové kuchyne viem predať. A dneska už je tomu Karatu, to je systém, ktorom my aktuálne plánujeme kuchyne. Už sa v ňom samozrejme aj veľmi dobre vyznám, pretože som už toľkokrát chodil k zákazníkom robiť im joke, ak my nazývame, samozrejme lepšiu cenu, pretože nám záleží na tom, aby zákazník vždy odišiel spokojný. Takže bol som ako predajca, potom som robil vedúceho oddelenia, to som bol na 2 oddelenia, to bolo ložnice, teda spálne a obývačky. Potom som začal robiť vedúceho predaja, to som bol v Bratislave chvíľu. Potom som prešiel do Prahy, naspäť domov, kde som vlastne v Letňanoch viedol obchodný dom. Chvíli na to, po pár mesiacoch som bol povýšený na oblastného vedúceho, bol som zodpovedný za Čechy. No a potom prišiel deň, kedy si ma zavolali majitelia do Rakúska, premýšľam, čo som urobil, no a vlastne bola mi nabídnutá pozícia CEO. A necelých 8 mesiacov na to som sa stal konateľom pre Československo pre XXX za Moberix. No a prešiel celý tento čas a dnes máš 55 rokov. Dnes tak to mám, znie, že si toho zažil. Už 33, nedávno som slávil Kristové roky, takže nie je to tak dávno. Ďakujem pekne. Takže toto bol pre mňa takový darček, otvorenie nového obchodného domu tu na Nitre na Slovensku. Jasné. Z týchto pozícií, neviem, či sa to dá vôbec povedať, a či by to bolo fér k ostatným pozíciám, ale ktorá ťa bavila najviac, alebo kde si sa možno tak najviac s tým hrajkal, rozmýšľal a namiesto toho, aby si pracoval, tak si viac o tom sníval, že toto ešte spravíme a takto to vylepšíme. Mario, ja som miloval pozíciu predaja. Naozaj, ja si zakladám veľmi na predaj. Predaj je taková moja srdcovka, pretože byť dobrým predajcom není jednoduché. Je to veľmi náročná práca. Aj keď sa to niekedy ako nezdá, že si každý myslí, že môže delať predajcu kdokoľvek, nie je to pravda. Naozaj byť predajcom je potreba mať na to vlohy, potrebuje ten človek ako šiť, nie iba chodiť do práce, pretože dobrých predajcov je veľmi málo. Ale predaj som miloval. A ja milujem celkovú svoju prácu, ja mám rád pracovať. Ja naozaj žijem svojou prácou. A to by vedeli aj porozprávať kolegovia, pretože vieš, ak to mám ja, no vždycky to môže byť lepšie. Hej. V Nitre ste teda už boli, hej? Že to nepribudla predajňa, to ste sa len rozšírili, ale aktuálne ste na koľkých miestach? Na Slovensku sme v 5 miestach, sme v Bratislave, druhá predajňa je v Nitre, potom v Banskej Bystrici, v Poprade a zakončíme v Košici. Jasné, čiže už celkom pokrývate. Áno, ale tam to nekončí. To je prvé začiatok. Teraz sme sa presťahovali iba z podnájmu do vlastnej predajne, do vlastného obchodného domu. A samozrejme je tu plánovaná veľká expanzia, pretože Slovensko máme radi a táto krajina má obrovský potenciál. Neviem, či sa o tom môžeme rozprávať, ale ja som si čítal taký odhad, že plánujete otvoriť ďalšie 4 predajne, ale to ste hovorili o Československu či vyslovene Slovensku? Bavíme sa teraz o Slovensku. Aha, slušné. A vy okrem toho, že sledujete, čo ten lokálny zákazník chce,
Tak ešte tomu prispôsobujete aj tie otváracie kampane. Keď ste v Hradci Králové otvárali, tak tam pršali stoličky. Áno, tam pršali stoličky. Tu ich prevážame autom. Áno, pretože v Hradci sme neboli ešte, v Hradci Králové. Takže tam samozrejme ten dizajn o tom, alebo respektíve tá marketingová kampaň, pršia stoličky, pristávame v Hradci Králové. Aha. To mal obrovský úspech. Presne ako sme mohli vidieť včera, že sťahujeme červenú stoličku červeným autičkom, tak sme včera zaznamenali skoro 10 000 zákazníkov nás navštívili. 10 000 zákazníkov prišlo včera na otváračku, bolo niečo neskutočné. A o 102% navýšenie obratu oproti plánu, ktorý sme plánovali na našu otváračku. V porovnaní s ostatnými slovenskými prevádzkami táto je najmodernejšia? Či takéto veľmi moderné sú už viaceré? Takto je najmodernejšia aktuálne na Slovensku, ale nie posledná. Aha, no jasné. Áno. To sme naznačili, ale do Prievidze asi sa nedostaneme, čo? Aby si nebol prekvapený ešte. Ale predsa len tá veľkosť predajne si zaslúži aj dostatočne veľký priestor. Vy tým širokým výberom si dávate aj celkom záležať, že na tom asi aj stávate značku. Áno, na tom stávame značku, že naozaj u nás predsa ten slogan jasne hovorí to XXXL. Áno, je to aj v našej DNA zakombinované, že proste priniesť to najviac pre našeho zákazníka za najlepšie ceny. Ja som našiel u vás, určite to je aj inde, nechodím po nábytkárskych predajniach každú sobotu, ale také relaxačné kreslá, že vyzerá to ako posteľ, nie je to posteľ, nie je to ani gauč a ohromne sa v tom sedí, leží, neviem čo sa vlastne v tom má robiť. No nie, lebo som bol u vás. Nemám to doma. A to je perfektný prvok. Áno. No tak ti ďakujem za rozhovor, držím palce aj ďalej do života, aj ďalej do práce, aj s otváraním Lucu v ďalších mestách, všade. Ďakujem veľmi. Kdekoľvek. Tešilo ma. Díky moc. Ahoj. Ahoj.